Každý mesiac organizuje medzinárodná stavovská organizácia TISPOL, združujúca služby dopravnej polície európskych štátov, spoločnú dopravno-bezpečnostnú akciu. Je zameraná na odhaľovanie vždy iných priestupkov proti bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky počas celého týždňa. Akcie TISPOL sa pravidelne zúčastňujú aj policajti na celom území Slovenska. Tentokrát, a to od pondelka 7. až do nedele 13. septembra, sa policajti zamerajú hlavne na kontrolu používania bezpečnostných pásov a detských autosedačiek. Podľa zákona osoba sediaca na sedadle, ktoré je povinne vybavené bezpečnostným pásom, je povinná ho použiť. Ak sa na sedadle vozidla s bezpečnostným pásom prepravuje dieťa s menšou výškou ako 150 cm, musí byť toto sedadlo vybavené aj detskou autosedačkou. V prípade ich nepoužitia riskujú vodiči pokutu vo výške 50 eur. Počas akcie sa policajti zamerajú aj na ostatné porušenia pravidiel cestnej premávky, ako je nedodržiavanie povolenej rýchlosti, porušovanie zákazu požívania alkoholu a iných návykových látok vodičmi, ako aj porušovanie základných povinností vodičov. Kontrole policajtov sa nevyhnú ani ostatní účastníci cestnej premávky, teda chodci, cyklisti a motocyklisti.